Pani exekutorka, tu kebade barov! Motočka nemáme peniaze. Dobrý, ja som to na to veštenie. Tak, moja sadka si tu u nás. Dobre sa cíte u nás. Volaj pa Eržika. Eržika. Čo ťa trápi? Povedz mi. Ja mám takú ošemetnú. Záleží to? Ja nehovor mi nič. Ja už presne viem, čo ťa trápi. Teba zlomilo srdce ťa. Zobril chlapec ti zobril srdce. Vy ste dobrá. Kde ste študovali? To neštuduješ, to musíš sa narodiť takto. My sme taký dlhý rod boli. Starý ešte z Indie máme. Kodete, toto je prapravapka. Hej, ona by našla večtenstvu. Daj sa v ruku, daj mi pozrieme sa, jak to vyzerá. Dobre? To sa tak robí? Naplúte aj znova, mne to nevadí. Ja, káčo, kuloň! To je taký kokodáš? Hlboko si padla teraz. Ježiš, ja už som mu ale vyfajčila. Tak, láska moja, teraz poťahni si strievko pravdy. Je tam had a vták. Ja, dievča moja, to je jedovatý kokot, káčo. Čo s tým budem robiť? Očistný rituál. Ako sa to vlastne... Zapadne sa na vás! Tuke sa ganes, paganes! Už ma bude milovať? Aj! Je stále kokot! Dovi. Ako bolo? Musíme sa rozísť. Tak utekaj si. Eržika, ty si najlepšia. Čaj, Karolko, posledný krát ti robím toto službu. Černú magiu.